Dobrý deň. Moje meno je Jan Markoš, som lektor kritického myslenia a šéfový veľmajster, bývalý mládežnícky majster Európy. Napísal som aj niekoľko pomerne úspešných kníh. Manuál kritického myslenia s názvom Sila rozumu v bláznivej dobe. Od detstva ma fascinuje myslenie. Poznáte to. Niektoré deti hrajú radi futbal, niekto zbiera známky. Ja som rád myslel. Možno aj preto ma tak bavil šach. Veď čím iným je šach, ak nie súbojom myšlienok. Venovať sa ale celý život stolnej hre sa mi zdalo trochu málo. Preto som vyštudoval filozofiu a začal učiť. Najskôr na gymnáziu, potom v vysokoškolskom prostredí a napokon aj firmy a iné organizácie. V tomto diele majstrovského kurzu budeme hovoriť o tom, ako túto našu ľudskú superschopnosť, myslenie, využiť vo svoj prospech tak, aby sme sa stali odolnejšími voči klamárom a manipulátorom, slobodnejšími vo svojich životných, ale napríklad aj volebných rozhodnutiach. A tiež, aby sme sa stali oporou našim blízkym, ktorí sa možno v záplave dezinformácií a hoaxov tak trochu strácajú. Mistrovský kurz kritického myšlení s Jánem Markošem. Na svojich kurzoch sa často na začiatku stretávam s pochybnosťami. Na čo je vlastne kritické myslenie dobré? Nestačí mať dobré srdce, intuíciu a zdravý sedlecký rozum? No bohužiaľ, dnes už nestačí. Rád by som vám vysvetlil prečo. My ľudia sme tvory podliehajúce evolúcii. Naše schopnosti, naša intuícia, emócie, empatia sa vyvíjali tisícky rokov. A vyvinuli sa dobre. Často naozaj intuitívne odhadneme, že nám niekto klame, dokážeme okamžite vnímať, či je niekto smutný alebo naopak veselý. Ale pozor. Tieto naše schopnosti, práve preto, že ich tvarovala evolúcia, fungujú dobre len v medziľudských situáciách, ktoré sa za posledné tisícročia príliš nemenili. Napríklad v rodine, či pri stretnutí kamarátov tvárov v tvár. Ale v online svete, či vo svete médií, nefungujú zďaleka tak dobre. Prostredie sociálnych sietí či televízie je iné a má aj celkom iné pravidlá. Úprimnosť, ktorá funguje dobre v rozhovore tvárov v tvár, vyzerá na Facebooku ako gíč. A klamstvá, ktoré by pri osobnom stretnutí každý ľahko odhalil, zostávajú v mediálnom svete nepostrehnuté a nepotrestané. A preto, ak je vám niekto v televízii, na YouTube či na TikToku intuitívne sympatický, viete, taký úprimný, spontánny človek, dajte si pozor. Možno on vie, ako na to. Má dobrý prístup k dátam o tom, čo na jeho celú skupinu zaberá a dobrý mediálny tréning. Aj spontánnosť sa totiž dá nafingovať. Aby som to zhrnul. Práve preto, že náš súčasný svet je neprirodzený, nevystačíme si v ňom len s intuíciou a zdravým sedleckým rozumom. Potrebujeme myslieť. A tu nastupuje kritické myslenie. Naša vakcína proti hoaxom. Kritické myšlení ako praktická filozofie i dovednosť. Keď som sa začal pred 5 rokmi kritickému mysleniu profesionálne venovať, nebolo to úplne ľahké. Ani samotný pojem kritické myslenie nebol tak známy, ako je dnes. Čo to vlastne je? Pýtali sa ma ľudia z firiem. A ja som trpezlivo vysvetľoval. Kritické myslenie je, v skratke, schopnosť rozoznávať kvalitu informácií, ktoré sa na nás valia zo všetkých strán. Z internetu, z rádia, z televízie. Kritické myslenie nám pomáha určiť nielen to, či je informácia pravdivá, ale aj to, či je dôveryhodná, dôležitá, férová, prečo sa objavuje práve v tomto čase, čo zamlčiava a mnoho iného. Ale my sa nechceme učiť kritizovať, vraveli manažéri a team lídri. A mne neostávalo než vysvetľovať, že kriticky myslieť neznamená kritizovať. Ten, kto kritizuje, vidí samé problémy a zlé veci. Má jednoducho nasadené čierne okuliare. Ten, kto myslí kriticky, nevidí len to zlé, ale aj to dobré. Nevidí všade len podvod, ale vidí aj ľudí a inštitúcie, ktoré si zaslúžia našu dôveru. Nemá nasadené čierne, ale dioptrické okuliare, ktoré jeho vnútornému zraku pomôžu vidieť ostrejšie. A prečo si myslíte, že nás to môžete učiť? Pýtali sa ma ľudia z firiem alebo riaditelia škôl. Ja som vysvetľoval, že som vyštudoval filozofiu na Karlovej univerzite v Prahe a že kritické myslenie vlastne je tiež taká praktická filozofia pre dnešnú dobu. No, ale pri slove filozofie sa často strhli. To bude ale určite ťažké, vraveli. To naši zamestnanci, či naši žiaci, alebo naši učitelia nebudú vedieť. Dobrá správa ale je, že kritické myslenie vôbec nie je ťažké. Nie je to nejaká zložitá, abstraktná alebo neznáma náuka.
Ide jednoducho o súbor praktických zručností, ktoré každý z nás využíva. Je to napríklad práca s číslami, citlivosť na slova, schopnosť si overovať v strojne, ale aj mnohé iné. A ide len o to, aby sme to, čo už aj teraz využívali o čosi vedomejšie, skúsenejšie a opatrnejšie. Kriticky myslieť teda môže naozaj každý. A myslím, že povedomie o dôležitosti kritického myslenia sa už dostatočne rozšírilo, takže aj mne a mojim kolegom sa pracuje jednoduchšie a ľahšie ako pred rokmi. Začínáme kriticky myslet. Rady a tipy Jána Markoše. Ako ale s kritickým myslením začať? Rád by som vám dal niekoľko tipov. Poprvé, spomalte. Sme zvyknutí konzumovať informácie práve tak rýchlo, ako často konzumujeme aj naše jedlo alebo pijeme kávu. Tak povediať za behu. Sme zvyknutí rýchlo si niečo prečítať alebo vypočuť, rýchlo zareagovať, napríklad statusom na sociálnej sieti. Rýchlo, ale nutne neznamená dobre. Keď reagujeme rýchlo, nechávame za seba reagovať v skutočnosti naše automatické reakcie a to samozrejme plodí chyby. Rád by som povedal pekný príklad zo skutočného života. Poznám jednu dámu, ktorá býva nad samoobslužnou autoumývačkou. Bola to veľká umývačka aut vo veľkom meste a bolo tam snáď 6 boxov a bol štedrý deň poludnie. A táto dáma si všimla, že všetky boxy autoumývačky sú stále plné. A v radách pred nimi stáli ešte ďalšie auta. Pani umývačku odfotila a dala na Facebook so statusom, v ktorom zhruba povedala: vidíte, aké je to smutné. Rodiny spolu nedokážu tráviť čas. Miesto toho, aby sa otcovia venovali svojim deťom, vymyslia si len hocičo, aby nemuseli byť doma. Idú napríklad umyť auto. V diskusii pod statusom sa však ukázalo, že pravdou je pravý opak. Viacerí muži napísali, že tiež boli na štedrý deň umyť auto. Ale nie preto, že by chceli utiesť od rodiny, práve naopak. Na sviatky v aute totiž často vozíte buď známych priateľov alebo širšiu rodinu, ale nechceli voziť svoje návštevy a blízkych v špinavom aute. A tak ho šli rýchlo umyť. Kvôli ostatným, nie kvôli sebe. Neutekali od ľudí, ale snažili sa ľudí privítať. Tento príbeh v sebe skrýva ešte jedno poučenie. Aj keď sú fakty správne, chyba sa často vyskytne tých interpretácií. Ako dáma, tak aj reagujúci muži v diskusii hovorili o tom istom. O autoumývačke plnej aut. Rozdiel bol ale v tom, ako tieto fakty interpretovali. V skutočnosti došli k úplne opačným názorom. Druhá rada. Všímajte si svoje emócie, keď prichádzate do styku so správami, ktoré vás rozpaľujú do biela, ktoré vás naopak roznežnia a ktoré vás nechajú chladnými. Ak vo vás správa vyvolá silné emócie, je veľmi pravdepodobne manipulatívna. Niekto sa snaží vás vyhodiť z rovnováhy, z konceptu, a to už či už silnou pozitívnou alebo naopak negatívnou emóciou. V skutočnosti vás tak oberá o slobodu. Spomínam si napríklad, že pred niekoľkými rokmi po internete kolovala správa, podľa ktorej v nejakom malom talianskom mestečku skupinka moslimských mužov rozbila sošku Panny Márie a močila na ňu. Titulky k nej boli samozrejme bulvárne. Moslimovia močia do tváre Panny Márie, hlásal jeden. Prirodzenou reakciou každého veriaceho človeka je samozrejme hnev. Čo si to títo muži vôbec dovolujú? Kriticky mysliaci človek si ale dokáže udržať odstup. Všimne si svoj hnev a nenechá sa ním strhnúť. Namiesto toho uvažuje. Prečo niekto chce, aby som sa nahneval? Je táto správa overená, alebo si len niekto v malej kancelárii pri káve za 4 hodinku vymyslel? A keby jej bola pravdivá, prečo je pre mňa potrebné vedieť, že kdesi v severnom Taliansku niekto rozbíjal sofu? Či sa na Slovensku alebo v Čechách nenájde dosť opilcov a vandalov, ktorí občas niečo rozbijú? Kriticky mysliaci človek by asi po chvíli došiel k názoru, že cieľom správy o močení na sofu nebolo v skutočnosti čitateľov informovať, ale skôr manipulovať s ich emóciami. Táto správa má za úlohu len vyvolať hnev a nenávisť. Preto ju takýto čitateľ odignoruje a ešte si je dobre zapamätá, odkiaľ prišla. Tomuto zdroju už na budúce veriť nebude. Tým sa dostávame k tretej rade. Všímajte si, z akého zdroja správa pochádza. Na Facebooku či na inej sociálnej sieti vyzerajú všetky správy podobne. A majú rovnakú grafiku, zaberajú približne rovnako miesta.
Ale ak sa pod niečo podpíše New York Times, Guardian alebo povedzme aj Český Respekt, môžeme očakávať, že v správe sa nebudú vyskytovať vedomé lži či hrubé novinárske omyly. Ale ak naopak povedzme politickú správu šíri akási neznáma anonymná stránka alebo povedzme 20-ročná youtuberka, ktorá sa doteraz venovala výlučne recenziám kozmetiky, môžete očakávať, že omylov a manipulácií bude o mnoho viac. K tejto rade sa tiež viaže veľmi pekný príklad. Pred niekoľkými rokmi, keď som kompletoval svoju knižku, sa aj podarilo náhodou prísť na zaujímavú informáciu, kde si z hlbín internetu. Dozvedel som sa, že údajne kdesi v hĺbke Pakistánu je údolie a v tomto údolí žijú muži a ženy, ktorí sa zažívajú 120 rokov, ženy rodia do 65 a sú nesmierne zdraví, nikdy nemajú rakovinu. Tento kmeň sa údajne volal kmeň Hunza. Samozrejme, toto len ťažko môže byť pravda. Keď som videl takúto nepravdepodobnú informáciu, rozhodol som sa, že sa pokúsim nájsť tie zdroje. A tak som začal svoju márnu cestu po rôznych ezoterických web stránkach, odkazoch a hyperlinkoch. A trvalo mi vyše hodiny, kým som zistil, že pôvodcom informácie je v skutočnosti istý Američan, ktorý sa volal Jerome Rodale, a ktorý pred druhou svetovou vojnou zhodou okolností cestoval cez Pakistan. Raz nemal kde spať a tak ho miestny král ubytoval a pozval aj na hostinu. A tam pili alkohol a rozprávali sa o tom, aký je Pakistan skvelý a tiež o tomto kmení, ktorý sa volá Hunza a ktorého členovia majú tieto úžasné vlastnosti. A Rodale, nadšený, trošku spísal do svojej knihy. A tak sa zrodila dezinformácia, ktorá odvtedy viac než 80 rokov koluje po knižkách, časopisoch a kyberpriestorom. Takže zdrojom informácie o zázračnej dlhovekosti kmeňa Hunza bol v skutočnosti jedna opiaš párty pred 80 rokmi, kdesi v hĺbke Pakistanu. A preto prosím, myslite na to, že nikdy nemôžete úplne veriť informáciám, ktorých zdroj nepoznáte. Rozlišujme medzi zdrojmi, ktoré sú dôveryhodné a tými, ktoré sú menej dôveryhodné. Medzi rešpektované zdroje patria médiá s dobrou reputáciou, odborníci v svojom odbore a tiež napríklad univerzity či rôzne výskumné inštitúcie. Na tieto zdroje sa obvykle môžete spoľahnúť. Rád by som ešte pridal aj štvrtú radu. Pri každej mediálnej správe je dobré skúsiť zistiť, komu je vlastne táto správa určená. Kto je onou mýtickou cieľovou skupinou. Dosť často sa totiž stáva, že sa stretnete s informáciou, ktorá sa vám zdá hlúpa alebo nepresvedčivá a nechápete, ako môže na niekoho fungovať. Na vás určite nefunguje. No dôvod je veľmi jednoduchý. Táto správa jednoducho nie je určená vám. Asi najjednoduchšie je naučiť sa identifikovať cieľové skupiny na komerčných zdeleniach, na reklamách. Napríklad mňa úplne obíde reklama dôchodkové sporenie alebo aj na nejaké silné auto, ale viem si predstaviť, že sú ľudia, ktorí sú jednoducho iní ako ja, majú inú životnú situáciu alebo iné záujmy a trafí ich práve táto reklama. Čo je pre nás ale dôležité vedieť je, že aj keď niektoré dezinformácie odhalíme, tie, ktoré sú nakalibrované priamo na nás, ktoré sú docukrené, dosolené a dochutené práve tak, aby ich chutili práve našej cieľovej skupine, tie sú pre nás najťažšie odhaliteľné. Aj tu kritické myslenie môže pomôcť, ale je fajn si uvedomovať, že každý z nás má svoju 13. komnatu, má ako keby slepú škvrnu a sú určité informácie, ktoré platia na každého jedného z nás. Pravdu poznat umíme, ale někdy se jí bojíme. Na tomto mieste by som ešte veľmi rád vyvrátil niekoľko mýtov, ktoré sa okolo rozmýšľania alebo kritického myslenia na mojich kurzoch veľmi často vyskytujú. Prvý mýtus je taký, že dezinformácie alebo hoaxy sú niečo, čo zlí ľudia robia hlúpym ľuďom. A keďže my nie sme ani zlí, ani hlúpi, tak dezinformácia a hoaxy sa nás vlastne netýkajú. No toto je ale chyba. K určitej manipulácii sa z času na čas uchýli každý z nás. A je dobre si to uvedomovať. To je prvá vec. A druhá vec je, že my sme
a náchylní veriť dezinformáciám a hoaxom nie preto, že by sme intelektuálne nechápali alebo neboli schopní pochopiť, že sú chybné alebo že niečo v nich škrípe, ale skôr preto, že im veriť chceme. Každý z nás má nejaké svoje sny, nejakú svoju identitu, niečo, čo veľmi chceme, čo veľmi nechceme a dezinformácie, ktoré nám výjdu v ústrety a naplňajú naše sny alebo potvrdzujú našu identitu, a sú pre nás nejednoducho často natoľko lákavé, že sa aj nimi jednoducho necháme zviesť. S tým súvisí aj druhý mýtus, totiž, že my ľudia sme čisto racionálne bytosti. Bohužiaľ, alebo našťastie, nič nemôže byť ďalej od pravdy. Či už si kupujeme topánky, alebo si vyberáme syr v supermarkete, alebo životného partnera pred oltárom, alebo politickú stranu vo voľbách, vždycky naše voľby sú skôr viac než menej ovplyvnené našimi túžbami, minulými skúsenosťami, snami a podobne, ale z menšej časti sme schopní tieto svoje voľby racionálne regulovať. Jak někoho vyvést z omylu nebo nepravdy? Hledejte psychologickou motivaci. Snad najčastejšou otázkou, ktorú na svojich kurzoch v dnešnej bláznivej dobe dostávam, je asi takáto otázka. A príde za mnou niekto a povie, mám otca, mamu, strýka, sestru, ktorí jednoducho veria hoaxom a veria dezinformáciám. Čo mám robiť? Je nejaká šanca presvedčiť ich, alebo ako mám vlastne k tomu sa postaviť? Mám to vzdať? Mám do nich húčať? Alebo čo mám vlastne urobiť? Nuž, je niekoľko vecí, ktoré by som nerobil. Nehovoril by som blízkemu človeku, že sa mýli. To totiž nikto nepočuje rád. Taktiež by som nešiel cez nejakú formu morálneho apelu, či dokonca vydierania. Nehovoril by som danému človeku, že keď si myslíš toto a toto, si vlastne zlý človek. To toho druhého iba zatvrdí. V skutočnosti presviečanie sa začína počúvaním. Sadnite si s maminou, s detkom, so sestrou a nechajte si vysvetliť, čo vlastne majú v skutočnosti na srdci. Ako sme už povedali, dosť často veríme hoaxom, dezinformáciám nie preto, že by sme nevideli ich chybnosť, ale pretože im veriť chceme, kvôli nejakej emocionálnej potrebe. Napríklad potrebe bezpečia, alebo potrebe rebélie, alebo čokoľvek iného. Pokúšajte sa túto potrebu v reči svojho blízkeho objaviť. Aký je ten psychologický podklad, ktorý vlastne ich vedie k tomu, že sa zubami a nechtami držia nejakých hoaxov. Ďalší spôsob, ako diskusiu previesť do menej konfliktnej roviny, je rozprávať sa o zdrojoch. Spýtajte sa svojho otca, babky, strýka, odkiaľ to máš? Aký zdroj ti toto povedal? A zrejme, pravdepodobne zistíte, že v skutočnosti to len tak niekde našli na nejakej anonymnej stránke na internete alebo v nejakej facebookovej skupine. Tak skúste s nimi hovoriť o tom, ktoré zdroje sú dôveryhodné a ktoré menej. Skúste ich poprosiť, či by ste spoločne nemohli napríklad prelejkovať ich newsfeed, to znamená odlejknúť nejaké stránky, ktoré považujete za škodlivé a naopak, a samozrejme s dovolením daného človeka, zalejkovať pár stránok, ktoré vy považujete za dôveryhodné. Pretože zdroje sú základ. Ak sa zmenia zdroje, zmení sa obvykle aj názorový svet daného človeka. Posloucháte mistrovský kurz Jána Markoše. Rád by som hovoril ešte o jednom paradoxe. Kriticky myslieť znamená zároveň aj dôverovať iným. Pretože nikto z nás nie je schopný rozumieť aj chémii, aj fyzike, aj politológii, aj vojenstvu, aj ekonómii, aj všetkým ľudským oborom. Aj keby sme boli najsam geniálnejší, aj keby sme týždeň alebo 2 týždne sa snažili brouzovať a snažili sa pochopiť nejaký problém, napríklad bielkoviny v víruse koronavíru, nebudeme to schopní urobiť. Vždycky sa v nejakom okamihu budeme musieť s dôverou obrátiť buď na inštitúciu, alebo na nejakého odborníka, alebo na nejakého novinára, ktorý prácu urobí za nás. Mnoho ľudí túto dôveru postráda. A preto neveria médiám, neveria inštitúciám, neveria odborníkom, neveria vláde, neveria vôbec nikomu a myslia si, že vďaka tomu sa stavajú nezraniteľnými proti sklamaniu. V skutočnosti sa ale stávajú tými najzraniteľnejšími. Pretože sadnú na lep každému dezinformátorovi, každému prvému
manipulátorovi, ktorých očarí svojim medovým hlasom. Je to podobné, ako keby ste mali človeka, ktorý sa chcel stať do Košíc, ale neverí ani navigáciám, ani značkám na ceste, dokonca ani nápisu Košice pred mestom. A preto namiesto do Košíc dojde do Nitry alebo do Olomouce a bude si stále myslieť, že je v Košiciach, aj keď všetky okolité znaky ukazujú, že tomu tak nie je, pretože im jednoducho nedôveruje. Na tomto príklade je pekne vidieť, že ak sa chcete dostať tam, kam potrebujete, napríklad docestovať do Košíc alebo sa dozvedieť naozaj pravdu o tom, aký nebezpečný koronavírus, budete sa musieť oprieť o niekoho iného. Veľmi by som si želal, aby kritické myslenie bolo prítomné stále viac a viac ako v celej spoločnosti, tak aj v životoch jednotlivých ľudí. Verím totiž, že človek, ktorý kriticky myslí, má z toho vlastne veľmi veľa dobrého. Poprvé, cíti sa vo svete viac doma, pretože sa dokáže rýchlejšie, jednoduchšie a prirodzenejšie vyznať v rozporuplných správach, ktoré poletujú všade okolo. Po druhé, je vlastne emocionálne pokojnejší, má väčší odstup. Rôzne triky manipulátorov ho nenahnevajú, rôzne medové hlasy Instagramových krások a youtuberov ho tak ľahko nenalákajú do svojich sietí. A po tretie, kritické myslenie pomáha aj celej spoločnosti. Prečo? Pretože nedostatok kritického myslenia vedie napríklad k voľbe populistov a k zlým volebným rozhodnutiam. A za tieto zlé volebné rozhodnutia potom často platia úplne iní ľudia, než tí, ktorí napríklad toho populistu zvolili. Tí najzraniteľnejší, rôzne marginalizované skupiny, menšiny a podobne. A za chyby väčšiny potom platí niekto, kto vlastne sa rozhodol úplne ináč. To sa mi nezdá spravodlivé a preto by som si naozaj želal, aby kritické myslenie bolo s nami každodenné a aby sa stalo z neho akýsi životný štýl. Ak by som k tomu mohol dopomôcť, budem veľmi rád. A ak tomu dopomôže tento kurz, budem ešte radšej. Ďakujem veľmi pekne za to, že ste strávili so mnou tieto minúty a želám vám pekný deň. Všechny díly série Mistrovský kurz poslouchejte na dvojka.rozhlas.cz, v aplikaci Můj rozhlas.cz a v dalších podcastových aplikacích.